seba check. Koľko, nech sa mi stalo čet. Niečo sa udialo v mojom živote a jebne vás, keď vám to poviem. Short strum pred sushi a filmom. Yeah. Počúvajte, ty kokot. To za mi čo stalo? Čau, čet. Nemám tu ani kávu, niečo by som si dal. Vodu, možno veľo. Dimenčne sa tu hľadáte, keď jediný potrat je Stevie. Si potrat? Čo na hlave som uzimený ako kokot. Kino, neviem do kina, poviem nejaký film. A neviem, ja neviem, že si ešte pozriem, čo je také dobré. Dám saunu, dám si čaj, pozriem si film. Chvíľku budeme mi vyprávať, nech sme pripravení na roleplay. Písal som tej Nati, že musím sa, dala mi link, kde sa mám regnúť a všetko a že to vyriešime, takže možno zajtra alebo dnes už by bol roleplay. Držak bezďak, ale ja som bezdomovec, tak ber drážku. Ten dom nie je môj, to platí hypotéka, rozumieš? Tento dom je banky, takže vlastne nemám nič. Vieš? Čo som to chcel povedať, čo sa mi stalo? No ty môj kokot, predstav si, chat, predstavte si. Poznáte ten príbeh s tým Iron Neckom, že čo vlastne s tým slovom a so všetkým. Ten poznáte všetci, nie? Hej, ale za roky to budeš mi za sebou splacené? Tak jasne. Dendoxo, netušíš. Predstav si, že jak som včera im vlastne písal, ma povedal, že dobre, tak mi poslali... Ja som vám hovoril, že mi poslali faktúru. 200 eur, že mám zaplatiť, nie? Že Romco, novinka, ďalšia, to počkaj. Dneska sme do reči. Nie, hackleries, novinka, to je ďalšia vec. Tak predstav si, včera som vám hovoril o tom, že mi prišla hneď faktúra, že mám vyplatiť až je pohode. A ja že, no dobre. Tak som zaplatil tú faktúru, čiže včera. A dneska ráno proste, ja rozospatý ako do 8. kuriér. Hovorím, no. On že, čauko, že mám pre teba balík na dobierku. Hovorím, že dobre, že mi to donies. Že na ktorú adresu, tak som, vieš, že na ktorú adresu hovorím, že... Že ak je to 813, tak za chvíľu tam prídem. On že, ja viem, že ty si vzadu, ako na tom do baráku, že ja tam prídem. Hovorím, že dobre. Tak došiel. Došiel. A ja som nevedel, čo to je za balík. Lebo však ja som, vieš, všetko som mal vyplatené. Ja som nevedel, čo je na dobierku. A že 200 eur dobierka. A že je to proste celná ona kokotina. A hovorím si, že ty kod jebe ti. Hovorím, že ja som to včera platil. Že mám proste zaplatenú tú faktúru, čo mu poslal tých 200 eur. A on že, však ako, nemusíš to platiť, ale on si to zoberie a ide s tým preč. A ja mu hovorím, že ale ja som to platil, že čo mám s tým spraviť. On že, to si skús nejako obvolať. Tak si predstav, že 2 mesiace som čakal, na vec až 630 eur, 200 eur clo, ktoré som zaplatil a kuriér, že ďalších 200 eur. A ja hovorím, ty kokot, to sme kde? Tak si predstav, že 1000 eur ma stala kokotina na krk na cvičenie. Ako jebe. Vyka píčovina, že? A ty si vyplatil, Horste. Čo som zaplatil? A počkaj! Počkaj! To ešte aby nebolo málo. Tak nasraný a kokot. Išiel som spať, nemohol som zaspať, normálne som prehazoval kvôli tomu. Hovorí, nasraný a kokot, že 200 eur v píči hneď. Tak si prehazal, vstal som. Hovorím, no nič. Že idem to obvolať. Kúkam si tu. Kúkal som si to, one, tú stranu, no ten e-mail, čo mi to posielala, že s SPS, alebo proste niečo s... Ja neviem, čo nejaká je to skrátka, čet. Proste tí, čo dovážajú veci. Nie SPD, niečo iné. SPS? Možno SPS, ja neviem, to je jedno. Proste kúkam si tam a že číslo. Tak volám tam. Najskôr 10 minút, normálne s počítačom som sa rozprával. Nakoniec som na nejako dostal týko od nejakej, že ma teda spoja s niekým, kto bude voľný. Hovorím, že dobre, tak si počkám. Takže som proste prvý v poradí. Hovorím, že som prvý v poradí. Čakal som ja kokot, za chvíľku počítač, ste prvý v poradí. Hovorím, prvý v poradí som už 5 minút, ty kokot, že ak je to kurva vôbec možné. Tak nakoniec ma spojili so ženskou.
A predstav si, tá ženská no čo, to len... ako sa máme uchýľať? Tá ženská to len zdvihla a bola ticho. A ja sa kúkam na ten telefón, že či mám ako hluchý telefón, alebo že sa nepredstaví ani nič, kúkam sa. A hovorím, že halo, že halo, že počujeme sa. Ona je, dobrý, čo potrebujete? Iba v hlave film, že čo to je za prístup, ty kokot, že to proste zdvihne telefón a neozve sa. Keď proste zastupuje nejakú firmu, si predstav kuriérsku. Hovorím, že dobre. Že počúvať, mám taký problém, že pred dvoma mesiacmi, celý ten príbeh som jej povedal, že včera ste mi poslali faktúru, ktorú som zaplatil 200 eur za clo. A dneska prišiel kuriér a znovu si vypýtal 200 eur za clo. Takže kde môžem žiadať platbu? A ona že, prepojím vás na colnicu a zrušila mi to. Padol doma aj telefon, zrazu nejaké vytáčanie mi tam automaticky nabehlo, ani sa nerozlučila nič. Nejaké vytáčanie, zvonilo to, nejaká hudba priebaná a že nie je žiadny voľný, že momentálne nie je žiadny voľný agent a zrušili mi telefón. A ja úplne, že čo? Hovorím, tak si kokot, jak si nie je žiadny voľný agent? Takže ja, ty kokot, to je počo my sme tu normálne, píči si predstav, to čo sa tu na tom Slovensku deje. Jak? Dnes si pohovor na RP, nie, ako písal som aj tie nati, dala mi stránku, kde som vám regnú zatiaľ a že potom si ma zajtra alebo kedy zoberie na hodinu, že mi to všetko povysvetľuje, spravíme tú postavu a v nedelu alebo kedy, ono. Ktorá príde dnes? Čo? Vieš, ty si jeblý. Za to, že musím ísť hneď s niekým, čiže? Jebe vám. Keby chcete vedieť, tak teraz tu bola Klára, lebo prišla z Izraelu asi pred dvoma hodinami, tak som došla. Dal som iba, čo chcela pre bracha na Vianoce a prišiel ma pozdraviť a išli preč, ale nebudeme si ho kľúčať. Zrazu, z Izraelu, bračku. Dám si jeden čempion, potom môžeme nabiť veľo. Skúsim toto už, denok sa alebo nie? Seru, akorát som došiel pre 10 minútami do ofisu, boli sme si tak aj my sushi a tak mi je nakokot jak nikdy, sred pre 6 ľudí sme jebli dvaja, ale ja tam nikdy neviem odhadnúť to sushi. Prvým, kam ide z Izraela, ide k tobie. Ej, ona som bola celé Vianoce a mala u mňa darček, keby pre svojho brácha a jeho frajerku, tak vieš. Vika je riada kutina hnusná. Kamoška, ti hovorím, že ja tu mám aj to veľo, aj to malé veľo, ale toto je o mnoho príjemnejšie a chutnejšie. Darček je, ona chcela pre brácha a ten divočanský mér, že takové pičovinky, vieš. Jak môže byť žuvací s príjemnou chuťou, vieš, pričom, že som nepočul, vyskúšaj to zdať. Fakt to je jak žuvačka. Čiže neviem, že pozerá film, ešte neviem, niečo si nájdem na Netflixe. Kúkne mi niečo poradiť, nejaký film dobrý, čo by som si mal pozrieť. Čo ma bude baviť.